Pozrite, toto lokajstvo české niekedy prípada tak, ako keď sa pchali do zadnice Hitlerovi. Správanie Emanuela Moravca. Presne ako, že v tejto rovine vojnového štváčstva a v rovine úplného lokaja. Toto, čo robí Európska únia a čo prisluhuje otrocky aj český prezident a český premiér, to je úplne trapné. Viete, zahraničná obranná politika je výlučne v kompetencii členských štátov a žiaden členský štát nie je povinný otrocky plniť pokyny Bruselu. Budeme vyzbrojovať banderovcov na Ukrajine, budeme im dávať zbranie, posielať finančné balíčky. Tu treba povedať občanom členských štátov EÚ, že ani 1 cent tých peňazí, ktoré išli na Ukrajinu, sa nevráti. To sú do vody hodené peniaze. A my si môžeme dovoliť pri dnešnej sociálnej situácii našich občanov, kde veľké množstvo občanov žije na hranici biedy. Dôchodcovia majú 300-400 eur a my máme dávať peniaze na vojnu a navyše ešte na vojnu, ktorú anglosasi amerikánsky vyrobili vo vzťahu k Slovanom, aby Slovania sa zabíjali. Že si Američania odchádzajú a teraz preniesli finančné bremeno na Európsku úniu a pajaci takí ako Fiala a Peter Pavel, ako s tým súhlasia. A keď slovenský premiér povie, že nie, tak začnú na neho útočiť. V tomto smere so slovenským premiérom jednoznačne súhlasím a ja by som bol aj proti finančnému balíčku. My potrebujeme peniaze dať našim občanom.